Volám sa Peter Distler, bývam v Devine od roku 2003. Ja som rodený Karlovešťan, takže Devín je mi blízky ako aj po tej rodinnej stránke. Dokonca môžem povedať, že otec je v matrike písaný rodený v Devíne, pretože v tom čase, keď sa narodil, Karlova Ves nemala matriku a vlastne všetci obyvateľe Karlovej si boli vlastne súčasné Devínčania. Povolaním som projektový a obchodný manažér a snažím sa získať nové projekty a nové zákazky pre spoločnosť, v ktorej pracujem, a je to v oblasti informačných technológií. Kandidujem preto, lebo chcem pomôcť tejto obci svojou troškou udržať a zveladiť obec. Prišiel som sem preto, lebo sa mi tu veľmi páči a je tu úžasná atmosféra a sú tu veľmi správni ľudia. A myslím si, že je vecou nás všetkých spolupodielať sa na udržaní tejto komunity a kontinuity toho, čo sa tu podarilo zachovať, a chcem teda tomu prispieť. Ja keď som prišiel do Devina, splnil sa mi jeden sen a podarilo sa mi vlastne okrem toho, teda, že sme tu kúpili dom a začali sme bývať na vidieku a vždy som si myslel, že vidiek má jednu úžasnú vlastnosť, že ľudia sa tu poznajú a to sa aj udialo, poznajú, to sú moje dcery a není teda problém mať strach o to, že sa im niečo stane a nikto nebude vedieť vlastne kto je čo. Že tá anonymita je tu veľmi nízka, naopak je tu veľká silná komunikácia a poznanie sa jeden druhého. A čo sa mi teda ten sen splnil, je to, že som sa vrátil alebo založil som vinohrad a vrátil som sa k vinárstvu, ktorého ma môj otec naučil. A môžem sa tomu venovať a radosť toho vinárstva rozdávať aj svojmu okoliu, svojim známym a túto Devínčanom. Vízia pre Devín je vytvoriť Devína, obec alebo dedinu blízko mesta, to znamená mať po ruke to mesto, ale bývať pritom na vidieku, ktorý má svoju pokojnú atmosféru, svoje čaro, zachováva si svoju tradíciu a popri tom vytvára nové príležitosti, alebo teda kontinuálne sa rozvíja, by som povedal, takým kontrolovaným a riadeným rozmerom, to znamená, nedojde k nejakej eskalácii obrovských stavieb, devastácii tej kultúrnej a toho kultúrneho dedičstva, ktoré tu sa podarilo teda zachovať ako v tej občianskej stránke aj po tej vizuálno-stavebnej. A mám momentálne pocit, že je aktuálna doba zabezpečiť ten riadený vývoj tejto obce. A na tom sa chcem podieľať. My keď sme sa v roku 2003 nasťahovali do Devína a bývali sme tu 1-2 roky, tak som aj ja začal vnímať komunálnu politiku a dianie v tejto oblasti v obci. V tom čase sa všeličo šuškalo, alebo som rozprával, čo robili predchádzajúci starostovia a čo robí súčasný starosta. A potom došli teda prvé voľby, ktorých sme sa zúčastnili aj my a bola zvolená Ľubica Kolková. A túto naozaj vidím zmenu v tom trende, ktorý ona zaviedla, ako v tom morálno-kultúrnom, tak v tej otvorenosti a komunikácii s obcov. A toto sa mi veľmi páči a myslím si, že naozaj mám pocit, že Ľubica Kolková je náš starosta a takisto môj starosta. Bol som oslovený, či teda chcem sa zúčastniť ako poslanec v tom budúcom období a ja tejto komunálnej politiky, tak som dal súhlas s tým, že teda veľmi rád pomôžem Ľube a budem s ňou spolupracovať v tom budúcom období. Tým mojim vnútorným motivom, prečo vlastne som sa dal pri tej svojej ešte dosť vyťaženej práci, ako nielen teda profesnej, mám tu aj záhradu, mám rodinu a je teda toho dosť, čomu sa dá venovať. Si myslím, že čo sa bude v tejto obci diať, je vecou nás všetkých. Je to naša vlastná zodpovednosť a spoluzodpovednosť, ako to tu bude, čo tu zanecháme svojim deťom a akým smerom sa to všetko bude tu rozvíjať. Netreba si iba naivne myslieť, že tá situácia, ktorá tu je, ktorá pôsobí veľmi pohodovo, pokojne a ako keby automaticky všetko fungovalo, je zaručená navždy a treba si uvedomiť, že určite existujú v obci iné zámery a iné sily,
ktoré chcú tento náš kvázi pokojný a spokojný život zmeniť a uchopiť moc do svojich rúk a ako jednotlivci rozhodovať o tom, čo nás v budúcnosti čaká. Preto si myslím a teda vyzývam všetkých, aby tí, ktorí majú podobný názor alebo vedia sa s našim názorom stotožniť, aby sa zúčastnili volieb a tento názor vyjadrili, pretože ak túto príležitosť premeškáme, môže o 4 roky už tá situácia môže byť ďaleko iná a niektoré procesy alebo veci, ktoré sa tu zmenia, už budú nezvratné. Týmto všetkých teda prosím a žiadam, ak chcú vyjadriť svoju stotožnenie sa s tým, čo sa tu 4 roky dialo a s tou prácou, ktorá Ľubica Kolková začala, aby prišli a zúčastnili sa týchto volieb.